začíname každé ráno, tak vyráža dopredu pred Králika a Janka Kurtulíka, ktorí zostávajú zatiaľ teda za ním, ale myslím si, že Adrián Sula už od tréningov predviedol svoje zručnosti a schopnosti svojej bubiny. Tak, myslím, že toto si máte šancu vychutnať aj sami, len poviem, že v bugine s číslom 311 Adrián Sujáš na zhodidla, jaj, tak to je veľmi tesné. Tak, tieto buginky sú síce krásne a máme možnosť vidieť, ako pracujú ich nápravy v domene vruženia, ale každopádne práve tým sú trošku aj chulostivé, že dokážu priamo, bez krytia karosérie, dostávať nárazy na tieto nápravy, takže pozor, nejaký silnejší kontakt, je tam žltá vlajka a to by značí číslo 2, od ktorého je zákaz predbiehania, respektíve dohodli sme sa a pripomínam pravidlo, že nemáme tak husto stanovištia komisárov traťových, ako by sme si želali, tak zákaz predbiehania platí od žltej vlajky po prekážku, to znamená po ten problém, ktorý ja si identifikuje ako problém na trati a v zápäti môže opäť predbiehať. No, tu sa asi predbiehania nedočkáme, jedine, že by Adrián Sulik dobehol Janka Kurtulíka, ale už na to má len nejaký najmladší z Bekertovcov dnes. Premiérovom vystúpení poteší divákov ako najmladší účastník.